využíva väčšina z nás. Má to predsa už vo svojom názve, že je na pranie. Jeho zloženie a schopnosti môžete však využiť aj mimo práčky, kde dokáže vyčistiť špinavú bielizeň. Sledujte. Napríklad, ak sa vám práve minul prostriedok na umývanie riadu, odbehnite do kúpeľne a siahnite práve po prášku na pranie. Malé množstvo si naneste na navlhčenú hubku a môžete bez problémov pokračovať v umývaní riadu. Nezabudnite ho ale potom dôkladne opláchnuť pod tečúcou vodou. Ak ho rozmiešate v miske s horúcou vodou, získate účinného pomocníka v boji s vodným kameňom. Opäť len stačí naniesť na hubku alebo handričku a vaše vodovodné batérie budú ako nové. Takto rozriedený ho môžete využiť aj na čistenie toaletnej misy. Ak sa o chvíľu, keď to už počasie dovolí, rozhodnete umývať okná, aj tu môžete siahnuť po prášku na pranie. Vyrobte si čistič okien aj do zásoby tak, že zmiešate prášok na pranie s práškom do pečiva vo vode a pridáte aj ocot. Stačí len preliať do nádoby s rozprašovačom a prípravok na umývanie i leštenie okien máte k dispozícii kedykoľvek. Túto nádobku budete potrebovať aj na prípravu prostriedku na pepovanie starých či znečistených kobercov. V pohári rozmiešajte 1 lyžičku prášku na pranie s 1 lyžičkou sódy bikarbóny a približne 70 ml octu. Následne do pohára dolejte horúcu vodu tak, aby siahala 5 cm pod okraj pohára. Poriadne všetko spolu premiešajte, nalejte do spomínanej nádobky s rozprašovačom a aplikujte na koberec. Nechajte zmes 20 minút pôsobiť a potom koberec dočistite kefou. No a ešte poďme za pomoci prášku na pranie vyčistiť aj špinavú mriežku z rúry. Premiestnime sa k vani. Na jej dno položte starší uterák, aby sa vaňa nepoškriabala, potom na ňo uložte mriežku a napustite do vane horúcu vodu tak, aby mriežka bola úplne pod vodou. Prášok na pranie rozmiešajte v nádobe s horúcou vodou, vylejte to na mriežku a ešte pridajte trochu prášku navrch. Dôležité je ponechať mriežku účinkom prášku na pranie celú noc. Nečistoty a pripálené zvyšky po ataku prášku pomocou handričky alebo hubky potom oveľa ľahšie odstránite.